Pri neúčasti zlatého z tímovej časovky Petra Veliča pre chorobu bude jediným slovenským zástupcom v zajtrajšej časovke jednotlivcov. Matej Jurčo preteky uvidíte aj v našom priamom prenose na Dvojke. Minulý rok bol Jurčo na svetovom šampionáte vo Falkenburgu v časovke 30. Aj teraz by bol rád s rovnakým umiestnením pri obrovskej konkurencii na čele s obhajcom titulu Nemcom Tonym Martinom. Stretnú sa tu najlepší časovkári, takže bude ťažké poraziť každého jedného. Na cyklistov čaká takmer 58 kilometrová trať, ktorú má Jurčo dokonale zmapovanú. Asfalt je výborný, všade nové cesty. Je tam niekoľko kruhových objazdov, kde treba spomaliť, ale veľa je úsekov takých na ťahanie. Pri meste Luka v prechodnom sídle slovenskej reprezentácie už finišuje s prípravami na nedeľňajší vrchol sezóny aj Peter Sagan. Dúfam, že by to mohlo byť dobre tento rok a teda ja som sa snažil urobiť všetko preto, aby som tu podal moje maximum, takže uvidíme v nedeľu, jak som sa dokázal pripraviť. Z dejiska svetového šampionátu cestných cyklistov z Florencie Peter Štefanec, RTVS.